Takže ahojte pri ďalšom, myslím, že už aj poslednom tutoriáli na informatiku na test z Excelu. Takže máme tu opäť nejakú tabuľku s hodnotami pre x, a a b. Máme tu rôzne funkcie, teda príklady, potom rozpätí, šikmos, smerodatná odchýlka, medián a jednu úlohu na zostrojenie grafu x a y. Takže myslím, že tentokrát môžeme začať tabuľkou. Takže opäť si označíme prvý riadok pre daný výraz. Napíšeme rovná sa, sinus, dvojklik a teraz už len vyberáme čísla a plus b. Ukončíme zátvorku Enter. Ako ste si mohli všimnúť, zabudol som 3-krát stlačiť F4, takže to napravíme. Dáme OK, potiahneme. Platí pre každý riadok. Vidíte C4 plus D4, C5 plus D5 až C7 plus D7. Môžeme ísť na ďalší výraz, takže rovná sa, začiatok zátvorky A plus B, koniec zátvorky. A pokiaľ máme skopírované symbol pre násobenie, teda pre mocninu, pardon, tak môžeme zase Ctrl-V prilepiť. Pokiaľ nemáme skopírovanú, nájdeme si ju buď na Google alebo na anglickej klávesnici, čo si už môžeme zistiť zase podľa Google a dáme na mocninu 1/2. Predtým, než ešte stlačíme Enter, dáme F4, Enter a dáme pre každý riadok. Pre každý riadok tento výraz, aby platil. Takže ďalšia je základný logaritmus, takže ln, iba ačko, koniec zátvorky, stlačíme Enter, stlačíme ešte 3-krát F4, hopla hop, mám tu nejakú chybičku. Tak, a teraz môžeme ťahať dole a opäť máme tento jeden výraz, sme dali iba do tohto jedného riadku. Stlačili sme 3-krát F4 na C3, ktorá je vlastne tuto, vidíte, buňka C3. A potom sme už iba čiernym pluskom ťahali dole, aby tento výraz platil pre každú jednotlivú hodnotu Ačka. Ďalším výrazom je exp, takže exp, to je to malé Ečko, čo tam vidíte. A číselko bude Bčko. Ešte stlačíme 3-krát F4, dáme Enter, máme hodnotu, tu si takto stiahneme dole, aby platila pre každú B-čkovú hodnotu, vidíme, máme ich tu. Posledným, takým najťažším výrazom, vidíte, je takýto výraz, neviem ako ho pomenovať, veru, to naozaj netuším, takže napíšeme si rovná sa, označíme si B-čkovú hodnotu, dáme na tretiu a napíšeme, čo je v zátvorke, teda Ačko plus 25, koniec zátvorky, to celé na druhú. Teraz ešte takto si to celé označíme, stlačíme, nefunguje, áno, moja chyba. Zabudol som ešte dať, vidíte túto malú hviezdičku, čo je vlastne násobenie. To tam treba zadávať, Excel to nerozpoznáva bez tej hviezdičky, takže korekciu príjmam. Korekciu som príjmol, celé si to označím, stlačím 3-krát F4, hodnota sa mi nezmenila, iba ju môžem teraz prekopírovať do každého tohto políčka. Dobre, takže toto by boli hodnoty v tabuľke. Teraz nasleduje rôzne funkcie pre Ačkový stĺpček a Bčkový stĺpček. Prvou funkciou je rozpätí. Rozpätí je rozdiel medzi maximálnou hodnotou a minimálnou hodnotou daného stĺpčeku. Takže môžeme to vyjadriť týmto spôsobom. Napíšeme si rovná sa max, označíme si všetky túto Ačka, koniec zátvorky, mínus, minimálna funkcia, taktiež Ačka, koniec zátvorky, dáme Enter, 35.
Môžeme sa skontrolovať tým, že si vypočítame z hlavy 52 minus 17, čo je 35. To isté platí aj pre B. Takže opäť napíšeme max, označíme si číselka, minus, min, označíme si číselka, koniec zátvorky, enter, 0,20, dáva zmysel. Skrátka pre funkciu chicMost je skew, myslím, že je to len skew, nie skew.p, takže skew, vybereme číselka, napíšeme, zase napíšeme rovná sa skew, príjmeme funkciu, vybereme čísla, stlačíme enter. Smerodatná odchýlka je stdev, označíme si číselka, ukončíme zátvorku, enter. Pre B-čkové hodnoty urobíme úplne to samé. Takže double click, vybereme číselka, ukončíme zátvorku, výborne. Teraz, funkcia medián, taktiež presne, netuším teraz hlavy vám povedať, čo robí presne, ale robí sa asi takto približne. Napíšeme rovná sa, medián, to je úplne jednoduché. Skopírujeme číselka, dáme enter. Opäť zase raz napíšeme medián, skopírujeme číselka, dáme enter. Takže toto by bola druhá časť tohto testu cvičného. Teraz je na rade zostrojenie grafu. Ja si to trošku oddialím, asi takto. Potom na konci to zase priblížim. Takže opäť budeme vkladať x a y graf a vložíme si opäť tento graf, tento typ grafu pre x a y, trošku si to zväčšíme. Select data, vyberieme si x a a. Počkáme, kým sa nám to načíta. Dáme OK a vidíme krásne. Takže pre x je to 3, čo by sedelo, pre y-novú hodnotu je to 17, čo by taktiež sedelo. Teraz tam chceme vložiť aj b. To urobíme tiež podobným spôsobom. Dáme add entry alebo series, sikavka. A dáme b napríklad, meno, x, označíme si všetky tieto hodnoty a pre y si označíme všetky b-čkové hodnoty. Teraz, ako si môžete všimnúť, v tom grafe ako keby jednoducho to teraz vyzerá, ako keby to išlo iba cez jednotku na y-novej. V skutočnosti ide o to, že na y-novej osi sú príliš veľké hodnoty pre b-čkové hodnoty. To znamená, že sa nám javia ako jednoducho ako jednotky. My teda posunieme tie b-čkové hodnoty na vedlejší os po česky. A to urobíme takým spôsobom, že urobíme dvojklik na tú danú oranžovú čiaru a nedáme primary axis, ale secondary axis. Takže teraz krásne vidíte, že tie hodnoty pre b sa objavili na pravej strane y-novej osy, alebo celého vlastne grafu. Toto je y-nová os, toto môžeme povedať, že z-ková os. A tak sme urobili vlastne druhú časť tohto tretieho úkolu, čo bolo vyniesť bx na vedlejší os. To máme hotové, takže teraz máme vytvoriť bod 1, ktorý bude mať súradnice 44,87 pre x a 6,4 pre y. Takže dáme opäť select data, dáme pridať, a dáme bod a series x budú 44,87 a y bude 6,4. OK. OK. Vidíte, bod je tu. A krásne sa nám 44 to by sedelo a 6,4 pre túto z-kovú os. Ale my sme ju chceli pre y-novú os.
Takže toto sa trošku... Toto je trošku zaujímavé. No nič, každopádne si myslím, že to malo vyzerať takto. A pokiaľ nie, ja ešte skúsim zistiť, ako by sa to vlastne prenieslo na túto os a nie Z-kovú os. Ale myslím, že v konečnom dôsledku je to úplne to samé. Takže netreba to ďalej riešiť. A ďalšou poslednou úlohou je vytvoriť spojnicu trendov pre první řadu. A první řada je vlastne táto modrá čiarka, spojnica trendov, to je vlastne, dáme si to zelené, dáme si trendline a môžeme si už vyberať z rôznych, či už logaritmických, polynomických alebo mocninových. Ja si dám exponenciálnu, zobrazím si aj rovnicu, ktorá je veľmi, veľmi presná. Takže exponenciálna bude asi tá najlepšia. A ešte môžem si zväčšiť graf, aby som videl. Takže vidíte tú bodkovanú čiaru, tak to je vlastne trendová spojnica trendov pre první řadu. No a najlepšia je vlastne exponenciálna, pretože hodnota R na druhu sa najviac približuje hodnote 1. Takže myslím, že odo mňa je to na dnes už všetko. Ďakujem vám za pozornosť a s väčšinou ľudí, ktorí uvidia toto video, sa vidíme na fakulte. Majte sa.